Blíži sa nový rok a to znamená jediné, že si musím vymyslieť outfit na Silvester. Preto vás dneska beriem vybrať si šaty so mnou. Hneď som vedela, že moje kroky pôjdu rovno do predajne Mia Dresses, ktorá je na Hlavnej v Košiciach, pretože ich výber krásnych a kvalitných šiat je úplná slejada. Vybrala som si zo pár modelov, ktoré sa mi páčili najviac, no a teraz si ich poďme vyskúšať. Pri týchto bielých šatách som sa bála, že mi budú krátke a hýbať sa v nich nebude úplne najkomfortnejšie, ale opak bol pravdou a oni boli naozaj veľmi pohodlné a tie trblietavé detaily vyzerali úplne brutálne. Ďalej som si vyskúšala šaty s trošku dlhším strihom, ktoré sa takto nádherne točili a pripadala som si v nich ako poriadna dáma, ale asi by som potrebovala trošku menší strih. Pri týchto šatách som bola takto blízko od toho, aby som si ich kúpila, pretože mali ideálnu dĺžku, krásnu farbu a robili dokonalý pás. A ešte samozrejme sa im krásne točila sukňa, takže čo viac si želať. Nakoniec som si ale vybrala tieto nádherné bordové šaty. Rozhodol to pre mňa práve tento volaník, ktorý im dodáva jedinečnosť, eleganciu a v kombinácii s týmto príjemným materiálom a farbou je to pre mňa jasný víťaz. Tento nákup hodnotím veľmi úspešne, keďže sa už neviem dočkať, kedy si šaty oblečiem, no a vy mi zatiaľ môžete do komentára napísať, ktoré šaty sa najviac páčili vám.